Takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa a dneska tu máme znova Minecraft, ale túto sériu začínam neznášať. A dneska to bude modrá jak od bobra, čo znamená, že nesmieme vidieť modrú, a keďže je v Minecrafte modré skoro všetko, no tak to skončíme asi rýchlo. Ale viete, čo je modré? Tlačítko lajku, takže keď na neho kliknete, bude modré a iba ma tým pekne nastvete, že je modré. Tak prosím, dajte ten lajčík a nebudem vôbec naštvaný, keď tam bude aj odber. A ak nechcete prísť o žiadne moje video, zakliknite si aj zvonček a hneď vám pípne. A teraz bude sranda, ak sa spavne vo vode, ako v prvom dieli, keď som hľadal krávy. Zatiaľ v žiadnej sérii sa nám nepodarilo získať ani jedno drevo. Ani jeden blok, ani jedno drevo, ani jedno jedlo. Nič. Takže... prosím. Ja som tak rád, že nespavnul som sa v džungli minulý diel. Za mnou bude voda, takže sa tam pokúsim neotáčať. Skúsim si zobrať melón, aspoň. Melón. Nie, počka, v džungli môžu byť papagáje. Tak to není dobré. Ahoj, voda. Ahoj. Ahoj. Ja to milujem.